Markus Malamala a Schieze Schino Lericho. Servus gut kovace, Markus Malamala, Stimo Stingos, Stimon, Kavaljo, Zaspočen. Poče, Schieze! Bala, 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 spiva muzica. Life! Bala, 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 to je také blúbine, tam sú ani vláda a všetky po chode, bol sme aj. Všetci poďte, naše komentrist, naše janželky, naše šof, nevestiole, naše kopalky, naše, náš trupostá, Indra! A veľa sú tiež tam zále hoka podstechu, technika, tecú lampu, šoško špidíče, voľný sú ja a vážne drb, tam vám to. Súšom sa, Kristof Deáš, David Deáš, Frank Lau, Daniel Kto, ďakujú. Lejza se Jovle, Jovle, naša sofa Lejza, naša Lejza do Flejza. Teraz sme byli malá hostka a my sme všetci. A to Vulky Žák, Nuknica, Kopšin, Naločice! A potom tu hrd, tam za poďbu, Evo Kaju, v finále. A moderátor Čentíšovej Čorá, Anhajco, Proško, Moko, Jo!